Poď, skáč. Ale ti čelivo. Nie, ja ťa nefotím, nemusíš sa smiať. Skáč. No? Tak, aby si nepadol dolu, prosím ťa. No, tuto táto robí. Čau, táto. No. Tuto chceš dolu padnúť, áno? No, no? Ale nemusíš sa mi smiať. No, skáč. Šup. Raz, dva, raz, dva. No, šupity. Evo, čo? Evička, Kupko na teba volá. Kupko, Eva je psychicky na dne. Z múra. No. A zamávaj Maťke túto do telefónu. Povedz ahoj. Ahoj. No, a povedz jej, ako sa máš. Dobre. Dobre. A dáš jej bočku túto na telefón? Krásne. No, pošleme Maťke video. No. A povedz Maťke túto, teším sa na teba. Teším, no. Abuj. A kto túto papá? Kto to je? Povedz Mati. Kupko. Ale kto toto tu papá? Kto je toto? Tatík. Kupko, hej. On vôbec nevníma. Kubi. Tatík. Ale aký vtáček? Tuto havo, ako sa volá? Tito. Trto, no, Brčo. A toto je kto? Mula. Múro. A máš Múra rád? Áno, ľúbiš ho? Počkaj, idem hen tam brunke otvoriť. Dobre, zamávaj ešte Mati. Ahoj. No a povedz pekne čau. Čau.